V minulom videu sme si ukázali, ako vyčistiť reťaz rýchlo a jednoducho priamo na bicykli. Dnes si ukážeme, ako reťaz vyčistiť detailne za pomoci ultrazvukovej čističky. Začneme tým, že reťaz od najhrubších nečistôt vyčistíme práčkou, prípadne kefou. Čistú reťaz následne zhodíme z bicykla, použijeme na ňu čistiaci prostriedok a necháme chvíľu pôsobiť. Ultrazvukovú čističku medzičasom nahrejeme a následne reťaz pripravenú do nej vložíme, spustíme cyklus. Ako vidíte, ultrazvuk uvoľňuje nečistoty spomedzi valčekov úplne okamžite. Po uplynutí celého cyklu si reťaz vyberieme z čističky. Oplachneme teplou vodou. A vysušíme handričkou. V prípade, že reťaz bola veľmi znečistená, môžeme tento proces opakovať celý ešte raz. Ak máte dostatočne veľkú čističku, môžete na nej vyčistiť aj kazetu. Vysušenú reťaz vrátime na bicykel a máme ju pripravenú na opätovné mazanie, prípadne na voskovanie, ktorému sa budeme venovať v ďalšom videu.